musím urobiť toto video. Čaute chlapci! Už začíname? Hej! Čaute lidičky! Tu máme novú hru z kreslie, počkaj, ty uvádzaš. Tak povedz toto video. Som ju najskôr vyskúšal a som sa rozhodol, že je dobré. Čiže rozhodli sme sa, že budeme hrať túto divnú, podivnú hru, kde si kamiel. Neviem. Čau, kámo. Čau. Máš moc pekný avatar. Ale ja mám kvajtačný. Ma zaujíma, že ako ty nakreslíš avatar. OK, tak kde mám kresliť? Na čo mám No kresliť? ešte je intermission. Počkaj, zavriem dvere. Čo je tu tá stolička? Kto tu má No to stoličku? prečo je stolička? Nejaká Ja si low tam- quality? Ja si chcem sadnúť. Ako sa mám sadnúť? Neviem. Tak, To ja je si tam človek, veď to je táto. Ona má tú stoličku. Tak prečo si nesadne? Neviem. Sadneš na Čo je tu, Adam? Ideme, Adam. OK. Musím nakresliť. Ináč sú aj layery, aby si vedel. Čo je? Layery. To je kto? Tu je, že toto môžeš zapnúť, aby si kreslil tam a blablabla. OK. Tomu toto bude moc pekné. Ma zaujíma, že ako tvoje bude vyzerať. Nie, ako to mám začať? Aha, OK. Ja len nakreslím tvár. Lebo ja som zlý v tomto. Adam? Áno? Jaj? Musíme loky. Kamo, ja to neviem rýchlo dokončiť. Nevieš? To je slušné. No, ja potrebujem obočie. Počkaj, čo? Mi sa layery pokazili. Počkaj, čo? Ja potrebujem hej. Kde mám nájsť? Neviem. Počkaj, čo? Čo? Sa to pokazilo, mne to nefunguje. Ja neviem nájsť hnedu. Mne sa to pokazilo. No, vlastne Mne sa to pokazilo, kámo. a budeme taký haircut, budeme Yes, opravil som to, okej. Konečne, už môžem kresliť. No teda farbiť. Tomu ja mu striham vlastný. Ma zaujíma, že ako bude vyzerať tvoje. Kamo, mne sa to nejak začína sekať. Sekať. A, OK, už sa neseká. To je čudné. No, to je, lebo to vôbec nemáte vlastný. Kamo má peknú haircut. Indian haircut. Jakú to chceš? Jaj, okej. Okej. Ja som nakreslil toto, nevadí. Ja mu dám tak... Ja mu dám aj ručičky, on bude mať aj ručičky. Okej. To je zaujímavé. Ja mu dám iné telo. Jakub, nehovor, čo tam mám. To je tajné. Okej, ja sa tu snažím nakresliť telo, ale keď sa to hraje, tak potichu. Ma zaujíma, že ako bude tvoje vyzerať a tam fakt. Na to, že si na služke. No. A počkaj, to nevyzerá ako... Fakt? Ne, vôbec. Čávo. Asi moje celkom vyzerá, jak je zo služky.
Ne, to má moje tak vyzerá podvodní. Chod pod vodu. No, zatiaľ sa mi to podarilo. No, zatiaľ je to podľa mojich predstav. Ja budem potrebovať speedrunovať vlasy. Ja už som dal vlasy, ja už mám pekné vlasy. Ja robím teraz tvár, lebo ja toto som zlý vo rýchlo kreslení. Ty si dobrý vo rýchlo kreslení? Hej, ako mne to ide len na mobile, je to ťažšie. Presne tak. To veľmi ťažké. Predstav si, že ak je ťažké, je to ešte aj s myškou, kámo. To je ešte ťažšie, lebo nemáš styk v ruke. Hej, ja teraz musím používať myšku. To máš strašne ťažšie. Ale docela, toto nie išlo zle, fakt. Kamil, počkaj, my máme kresliť tú typku, čo je tam na obrázku. No, Áno. hej, Kamil, no. ja som nakreslil chlapka, ktorý, no tak ja som mal totálne inak. To som prehral. Ja som nevedel, Ej, to je moje, to je tá tvár. Adam. Áno, ja už komentujem, to máš dobre. Kámo, pozri, čo som tam ja dal. Ja som nekreslil toho, čo tam vidieš. Ja som kreslil niekoho úplne iného. To čo je? To si videl? To vidíš? Ej, toto je pekné. No, Čo je? kámo, ja som Kámo. toto je nefér, toto je strašné s tým ovocím. Ty koky! To čo je? To ako? 5 minút čávo má. Ja si idem pre to pero a ja to tak budem kresliť. Je to Toto čo je? Čo? Čo? Toto vidíš, Adam? Kámo, ja mám Vidíš najkrajšiu túto kresbu? a toto je strašne pekné. To 5 minút čávo má. A mami, toto je strašné. On to nakreslil za 5 minút. Ale to sa mi nejak nezdá, vieš, za 5 minút. Ale to je úplne avatar, veď vidíš. Však? Ale som videla aj lepšie kresby, to mi ver. Ja ti môžem aj poslať nejaké video. Ja som videl nejaké strašne pekné video. Toto bude ľahké. No, toto je ľahké. Konečne niečo ľahké. Toto možno viem aj celé nakresliť. Dobre, ja idem Ja čo pero. robím? Oj, toto je také ťažké. Zobral si pero? Hej, ja mám to pero. Počkaj, idem celú postavu, alebo ako? Ok, ja idem postavu. Kámo. Kámo, ja čo robím? Počkať. Počkaj, kámo, teraz chvíľu tiško, lebo idem moc do detailov.
choď. Tak. Kámo. Toto dám tak. To. Nie, ja som... Akože to vieš otočiť? To dá? Čierne. Menom teba. Zaplniť. Nie, moc tučná ruka. Dobre. Okej. Okej. Už mám iba 3 minúty. Čo? Dobre, tak počkaj. Tak toto asi nedokončí. Ani ja. Okej, toto v pohode. Tak. Tak. Kámo, Tak. moje vyzerá strašne, kámo. Ja ti hovorím. Počkaj, Kamil, ja toto je... Dobre. A teraz ideme na tú najťažšiu časť. Kámo. Ja musím namiešať tú správnu hnedu. Hnedu. Okej. Hnedu. No, na tvár. Jaj. Nie, To nie je skôr telová. No tak telovú. Okej, mám ju. Hop. Dobre, toto zatiaľ vyzerá pekne. Dá sa to celé. Daniel, dá sa dať krok späť? Hej. Tam hore. Tu je. Ale prečo mi nejde? Kamil? No. Mne sa tá hra stekla. To je ako možné? Tak ja idem inde. Okej, mám... Nie, ja to dám príliš naspäť. Picasso. Ty koky. Ale mám 39 sekúnd, ja som ho nevyfarbil. Ty si ho nevyfarbil? Nie. Čo? Ty si čávo. Ja som ho už vyfarbil. Ešte mu dávam aj tóny. Tieni. No, sa tá hra steká. Sega? Áno, to je divné. Počkaj, ideme reštartovať tablet. To je divné. Počkaj, ešte musím vidieť tvoju kresbu aspoň. A však ho budeš vidieť. To je divné. Počkaj, okej, už som sa vyhol. Ja som nakreslil nejaký Mr. Clean, kámo. Dobre, mi už sa reštartuje tablet. Dobre, idem rýchlo. Toto čo je? Čo? On tam nakreslil hovno a že ešte aj krca. To čo je, chudák? Veľký. Adam, prosím ťa, pripoj sa. Please. Jaj, počkaj. Nie, dva. Môj.
Mr. Clean. Kámo, to nikto nemá rád. Jo, to vieš čo, však to Ani si mal srandujem. To nejaký čavo len spamoval mad emoji. ale hnusný. Okej, ale tak rozdielite. Ten čavo, čo kreslil pekne, tak on nakreslil úplnú debilinu, kámo. Čo? Dva hviezdičky pre Henry Stickman, kámo. Počkaj, aké miesto budem? No? Čo? Ale tak jasne, že... Kámo, toto čo je? Tento čavo, čo má len čierne telo, No? a len také kúsok telové, tak dostane toto, ešte aj to hovno má viac. Čo? To ako? Ja som to fakt nakreslil normálne, kámo. Tento čavo, čo tu nakreslil, tuto sa to topí. Jo tvár sa topí tuto a ešte tento grca niečo a ešte má hovno v riti. Divné. To, Ja prečo to má viac bodov? Ja mi sa nejak Roblox seká. Bro, asi budem teraz, ja nie som to ja. Je to Bacon Hair, Adam, musíš sa pripojiť. Okej, už idem, ale počkaj, to je divné. Mi sa Roblox seká, to sa nikdy nedeje. Toto nebyť dobré. Ty kokos, toto kreslenco s myškou je také hrozné. To sa nedá. Ja ti neviem ani povedať, že aké hrozné. To je také hrozné. Kámo, však na výtvarke, na informatike, keď ti dáš nakresli obrázok. No ale tak to je také ťažké kresliť avatar ešte k tomu. Okej, ja nie toto umiem. Skús ty nakresliť avatar, kámo. Na Dobre, myške. ja na... Pridávam tuk, ani. Vieš čo, telo ani neurobím, ja som moc zlý. Ja urobím len veľkú tvár, lebo ja som hrozný v tom, ja neviem to nakresliť. Ja budem tiež robiť iba fake. Jaj. Au. Tak. No. Ideme. Vlasy. Kámo, počkaj, vy ste v hre, ja musím... No. Ani Veď si toto tam. ja. Okej, máme tu Bacon hera. Okej, tak. Bude dobre kresliť. Okej. Zlato. Tak. Perfekt. Yes. Máme iba 3 minúty, to je trošku nefér, nie? Ja nie, počkaj, som zle urobil. Dobre, ešte mám veľa. Ježiši, toto bude ťažké, kámo. Nakresliť tie vlasy. To ti neviem povedať, ako s myškou je to ťažké. To je také blbé. Prečo myškou musím? Dobre, ja idem na hej. Tak. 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 Okej. Elementov. Ježiši. Ja som ho nakreslil celkom retardovano. A asi máš pravdu, ja mám pocit, že tam ten, čo tam bol, že čo nakreslil to avatar veľmi pekne, tak on podval sa možno. Uvidíš, on možno bude mať veľmi pekného Bacon Haira znova.
Čo? To je nejak divné. Ja mám pocit, že on bude mať nejakého pekného baconheada. A ja si to začínam myslieť. Alebo možno len hovoríme zle, možno nemá pekného baconheada. Nebo bol moc lenivý to nakresliť, alebo... Kámo, za minútu nestíham. Kámo, toto čo je? Ja som si iba teraz všimol, že ako blbo som to nakreslil, ty koky. To má poser, späť, tak. Tak. Oranžové vlasy. Oranžové? Počkaj, ale ja mu neviem namiešať tú farbu. Ja sa snažím všetko na tie vlasy, kámo. A ja. OK, hej, na telo nebudem vedieť. Ja kašlem na telo, ja robím iba face. Ja napíšem, že sorry, ja používam toto myšku. Wow, use. Myška. Oh, nie, ja som nestihol. Oh my god. No, ja som chcel zarobiť oblečenie, Chelsea. Ja mám tak pekne lesa. Ej, to je moje. O, to máš pekné dostala. Ne, to není, kámo. Ja ti naspevujem. Tvoj blies. Čo si dal na moje hviezdy, Pe? A to nepekné. Si dal na moje... Ty koky! Ale to není on. Toto určite sa dá urobiť. Kámo, prečo nás to nenapadlo? To čo je? Jaj, to je... On sa nakreslil sám seba. Aha. Ty! Som si na chvíľku myslel, že to je dobré. Áno, To ale čo je? viem, To je čo vajíčko. On je vo vajíčku, kámo. Chcem vidieť tvoje. Tu? OK. Celkom Toto dobré. To nem dobré. Tým sa to nepáči, podľa mňa je to celkom dobré. Lebo tie vlasy... Vieš čo? Keby si to dokončil, tak to by bolo super. Dám tu hviezdičky. Ja by som potreboval 1 minútu a mal by som to pekné. No ja som to celé 6 zo nedokončil. 7 hráčov, ešte aj tá hra 12! Či čo? Som tam, druhé miesto. Dobrý. Let's go, kámo. Ja som štvrtý. Áno. Ja som štvrtý, to je dobré. To je dobré. Ale veď si to mal veľmi pekné, kámo. Veď? Každú sa to už podarilo viacerým. Ale ja by som... Ale toto, ty koky. To je pekné. Veľmi. Ja to skúsim tiež tak urobiť, že to trošku pomením. No, máš pravdu, ale ja neviem, ako to urobiť pekne, vieš? Ja to skúsim. Ja keď mám to pero, ja to skúsim. Ty máš pero? Že na toto tablet? Hej, ja mám na to pero. Čo? Tak to bude veľmi dobré. Tak, ja mám na iba... Kámo, okej, ja ťa idem nakresliť, perfektne. Idem tryhardiť. Ja si pamätám, ako ja som sa nakreslil veľmi pekne pre moju profilovku. Skúsim urobiť to isté. Nie. Ja som sa raz nakreslil tak pekne, ja si pamätám.
To uvidíš na moju novú profilovku, Adam. Okej. Kamo, ne, ja som ti zhovadil brýle. Ty si mi zničil brýle. Ani srandujem. Som ti ho pravil. Jej! Už ich máš dobre. OK, to je dobré. Dobre. Tak, OK. Vieš, že ja len rýchlo nakreslím telové toto. Farby. Okej. Tie vlasy budem potrebovať rašovať potom. To neviem, že či je dobrý nápad. Tak najskôr vlasy. Kamo, ja ti idem od hlavy. Iba Kámo, že urob mám- hlavu, ako ja som urobil na profilovku. Kamo, ja ťa nestínem, prepáč. Fakt? Nevadí. Ani ja sám seba nestíham, ty kokos, čo? Fakt. Kamo, niekto kvitol, Že čo? že niekto rageol, Čo, Rachel? že toto nechcel ma nakresliť. Som len videl, ako zmizol. Mám depresiu. Tak. Prečo to mám ak keby anten... to čo je? OK, tak. Vieš, čo moje je fakt pekné? Jo? Adam? Áno. Moje je fakt pekné. Moja tak nie. Ale moje fakt. Moje je fakt celkom pekné. Možno toto uvarím, ako som minulé. Ty koky, počkaj, čo, aj anténu stihnem? Adam? Áno. Ja toto fakt veľmi pekne nakreslím. Ja ani neklamem. Ja som, vieš, ako to nakreslil? Vieš ten 6-7 Kid? Či kto? Áno. Tak ja som mu dal také vlasy mne. Ono to perfektne funguje potom. Ja ani neklamem. To by si fakt mohol vyskúšať. Ale ja vieš, čo si povyťahoval, tak si to mal. Čo som povyťahoval? Čo? Ja som nepochopil, čo som hovoril. Neviem. Vieš, čo toto... Vieš čo, sluchatka dám preč. Toto bude teraz vyzerať veľmi pekne. Kamo, ja sa ti toto dovolím. Toto budeš vidieť, kámo. Toto je fakt pekné. Prvýkrát kreslím celkom pekne, kámo, v tomto. Čo? Ja som akú tónu použil? Ó, nie. Toto je zlé. Ja mám problém. Aký? Ja som zabudol, ako tónu som použil na vlasy. To len rýchlo musím urobiť. Ale uvidíš, moje je celkom pekné, vieš? Tak. Vieš čo? Toto musíš vidieť. No, počkaj, Uvidíš, no, ako moje vyzerá. Čo? No, 2 hviezdičky. Toto čo je? OK, toto není až také zlé. není, ale... Ale žiadna farba.
Hej, Smutné. áno. Toto čo? Nem. 2 plus 2 sa rovná 3. On mi povedal, že ja som blbý. Toto je moje. Oľaľa! Vidíš celkom pekne, to je 6-7 kid vlasy. No, máš dobre. To je tvoje? Aj ja. Ja som nestihol. To si prvýkrát použil pero. Nie, toto som šiel bez pera, lebo sa mi niečo v peru stalo. Jaj, toto čo je? Nem. Ty koľky 5 hviezdičky, toto vidíš? Počkaj, mne ho neukazuje. Čo? Ja som klamal, tam je úplne nič. Toto čo? Nem. Ale vieš, že je to celkom normálne, tak no, okej. No, nem. Smiley. Ale aj tak nem. Smilík. Ej, ty koky! Čo? Ale on má to pero, on podvádí. On má To to je pero, on dobré. podvádí. Podľa teba, ktoré moje bude hore? Si ich top? Čo? To je normálne šiši, že moje není tam. Ukáž, počkaj, mne ešte neukazuje. Ja mám pocit, že... Ja mám... To sú boti tu. Čo? Ale veď ty sme ani nedávali. Veď pozri sa na toto. Ako toto je? A tam ty kde si? To je trošku vyzvanie. Prečo je toto škaredé? Tamto? Veď moje bolo celkom pekné. Času, to je dobré. Veď pozri, toto, že práve, že toto je horšie než toto. Čas, to je divné. Toto je Ale toto otrasné. opäť hviezdičky, kámo, toto vidíš? Ale škoda, že ja nemám oné. Ja mám tam iné oné. Škoda, že oné vycháva tablet sebou. Hej, ináč ja som si dal iné meno na toto kanál. Vieš, ako sa to teraz volá? No, Kamčo Boblox. dobré. Teraz máš lepšie. Ale že bez čo... Vieš čo, toto bude dobré. No, to bude ľahké. Ja som ako prvé použil telové, ja som taký genius. Ja, počkaj. No to čo som robil? Počkaj, tak. Vieš čo, nie je toto preč. Dobre, to je ešte dobré. Nakreslím, že on má depresiu, lebo vyzerá, že má. On má aj dve. Má depresiu, ja ti hovorím. Tak, ten avatar aj tak vyzerá, že má dve. Hej. Čierne a potom biele a potom čierne. Je viac čierneho, to znamená, že má depresiu. Áno. OK, tak. Vieš čo to... Vieš čo, nie, to išlo takto. To je dobré, ako som teraz dal tvár. OK, len toto dáme preč. Zbytočnú čiarku. V ceste. Tak, rohy, Čo, to som ja potiahol. emerald. Už používaš pero? Hej, už. Jaj, okej. Ja len toto veľmi rýchlo zafarbím, kámo. Mne sa toto sa zle kreslí. Jaj, takže ideš použiť normálne? Hej, toto odporné. Ja Asi budem mám iba... zlé péro. Podľa mňa máš zlé pero. Hej, má.
Bože, moc sa mi nekúpi nové. Kamámu asi nestihnem herku. Herka. Vieš čo, ja mu ani nedám, kámo. Ja mu ani nedám. Najdín a herka. On nemá žiadnu tvár, tak mu No. dám. Ja mu nedám, keď nemá, tak on si nezaslúži. Doriči, ja som tamto slabé, čo preč? Čo? Ne, okej. Musím ísť od tohto. Tak. Okej, dám mu tie rohy, čo tam má na klobúku. Tak. Tak. A sa pozrieme trošku do boku. Nevadí. Ani mne to vôbec nevadí, však nie je ich bojovať. Nie, trošku skončí časomiera. Torti, fakt! 30 sekúnd. Doriči, máš pravdu. Takto, pofarbiť. Ešte toto, rohy. Doriči, ja nestíham farbiť. Ja som trošku stihol. Ja som nestihol. No ja už nejdem. Ja už nechám takto. No, moje sa až tak nepodarilo, ale... Ja by som mal fakt dobre, keby som to stihol farbiť. A ja, ešte keby dali minútu naviac. Hej. To mám. To čo je? Okej. No, ale... Není to škaredé, musím uznať. Není to. A dám 3 hviezdičky. Lebo je to OK. To je moje, ja som to nestihol farbiť. Čo si myslíš o tom, Adam? Tam 4 hviezdičky ti dám. Dík. Kámo, ty hovoril, že ty si stihol. A čo si hovoril? Oni sú naštvatí na teba. Čo nie, Tesle? On tam, No, prečo má tam 6 nakreslené? Netuším. On tam chcel dať 6-7. Noj. OK. Je to mediocre. Prečo nie farbí? Kamo, ja to tak umiem. Ty koky, toto je najlepšie. To je moc pekné. No veď, počkaj, o chvíľku ide tam ten, čo strašne dobre kreslí. No. Nie, to není on. Není on. Dám len 2 hviezdičky. Ja No nedám. aspoň nedám hlava. Alebo vieš čo, máš pravdu, že? Yes! To je To on! je moc pekné. Ja, Kamo, no tam ty chápeš, ako to kreslí? ja neviem, ale on to strašne pekne kreslí. Ale ja ti hovorím, každý server je jeden, čo kreslí veľmi dobre. Keby ja som to vedel dokončiť, No, tak to máš moc pekné. A ja som to vôbec nestávam. Čo, akože sa tam ostalo? kámo. A vidíš, moje je Áno. celkom OK. No, si piatý. Dobre. No ale tak to dáva zmysel, lebo ja som to ani nedokončil. Tak,
Nemám na čo sa hnevať. Hej, Je to pravda. ale máme tu dvoch, čo používajú tie pera. Vyzerá sa. No, jeden. Kamo, ale ja musím nájsť to pero, práve na to. No, neviem, kam som ho dal. Ty si mal pero? Dobre. Áno, ja som mal k tabletu pero, ale ja som ho niekam založila, už neviem, čo ho nájsť. Ale ja poviem o tom, jak mi dostal. Alebo Kamo, vieš čo, ale- môžeš ísť na YouTube a hľadať dobre Toto bude zábava. Toto bude sranda strašná, toto nakresliť. Nakresliť pyramídu. Akú pyramídu? On tam má pyramídu na hlave na dva strany. Aha, vidím. Nakreslím, že je... Ja som nakreslil tak na škaredu, kámo. Ok, budem pustiť, som sa rozhodol. Toto si mal úplnú pravdu. Toto je taká sranda, kámo. Toto čo? To sa normálne nedá kresliť. A tam ja to normálne neviem nakresliť normálne. Prečo? Lebo to je také ťažké urobiť tú tvár. Ešte aj pyramídu. Je to pre mňa ťažké, kámo. Prečo? Prečo by toto urobil? Netuším, ale má strašný stín. To čo je za skin, kámo? To kto vymýšľal? On to podľa mňa našiel vo výpredaji. Demu, 30 eur. Čak? Nie, 2 centy. To je veľa, Ako mám kámo. nakresliť? To je také ťažké pre mňa. No, tak nevím. Ja na to serem, kámo. On má tvár úplne niekde. Ja som telo fakt urobil celkom OK, ale tá tvár je úplne niekde inde, v inej dimenzii. Vieš čo, ja mám nápad, ako by to mohlo fungovať. No, Že nakreslíš, vieš, a Áno. potom dáš nízke kvality a potom skúsiš dať vyššie kvality. no, to by šlo. Možno. O, jeden kvitol, ako som povedal, kámo. Však, toto sa nedá, toto nakresliť. Naplniť? Ó, ja to neviem naplniť, OK. To znamená, že to musím normálne kresliť. Čo trvá strašne veľa času. A vieš, čo to znamená? Že čo? Vieš, čo to znamená? No, Že ja to budem mať zlé. prečo? Lebo ja nebudem mať veľmi veľa... 2 minúty! Iba! To má poser. No, ešte idem dokresliť svoje skúšky. Ja som... Ty chodíš do zušky, ale tak nevieš kresliť veľmi. Ale toto je iné, jak na výkrese. No, ale oveľa inakšie však. Oveľa. Ja to nechápem, ako ľudia toto vedia kresliť. Ale oni majú pera, to je jak na výkres. Hej. Vieš čo, ja nakreslím semi-akurátne vlasy. Vieš čo, toto dám preč? Vieš čo? Toto akože nemusí byť zlé. Toto akože fakt nemusí byť zlé. Urobím, že má nejaké šiši vlasy. A vieš čo, tak to je zlé, už som si iné zmenil. Som si všimol na ostatné. Adam? Áno. Tebe to ako ide toto kresliť? Nem dobre, ani nem zle.
Čo je stabilizer? Tu mám nejaký stabilizer. Nevidíš stabilizer? Tebe to neukazuje? Nevidím ho. Možno mi to tu niekde ukazuje, ale nevidím. Ale že pri opacity a brush size. Opacity a to čo znamená opacity? No, že toto, že ako viditeľné to je. Či to bude priesvitné alebo tak. To je Ja? rýchlo toto nakresliť, Kamil. Kamil! Tryhardi! Naplniť. OK, toto nestihnem. Moc ťažké. Moc ťažké ako. Nein, toto nein. Toto čo je? Toto není tak. Kamo! Ale ti hovorím, akože ja to chápem, lebo to... Toto je moje. To je. Ja toto vôbec nestihol. Ale ako krajšie to má. Ne, toto ne. To je jeho tvár? Asi hej. 2 hviezdičky. Máš pravdu? Akože tvoje není vôbec zlé. Dám 4 hviezdičky. Toto bolo pekné. Toto je najlepšie. Toto je, ako som dúfala, aby ten avatar vyzeral. Ja som mu dal 5 hviezdičiek, on si to zaslúži. Vyzerá trošku moc reálny. Hej, Melting Giglu, vieš čo? Jeho meno má pravdu. Ono sa tu celé roztápa. Pozri sa na jeho ruky, chudák. Ty koky, toto je najlepšie, čo nakreslil. Ty koky, toto vidíš? To vyzerá ako ten luta. Ako to kreslí? On má pero, Kamil, to je strašne ľahké. A prečo táto watermelon má 13 lajky, kamo? Ty si jaké miesto? Šie! Čo? No prečo ty nemali radi, kámo? Ne, nemajú ťa vážne radi. Ja som Veď tvoj bol akože fajn. Tá tvár vyzerá celkom ako banán, ale to nevadí. Čo vyzerá ako banán? Tá tvár. Prečo? Veď nevidíš? Pozri sa trošku bližšie. Čo? To vyzerá ako banán, ale je odstrihnutý trošku. Pozri sa to bližšie. Hej, ale zase keď sa pozriem na svoje, tak... Akože není zlé. Není, ale ani moje není. Veď pozri sa na moje, kámo, to že čo je? Ten face, Kamil, rob to na najtenšom a tak to bude vyzerať dobre. No, toto je najtenšie. Ja používam jednotku, kámo. A ja jedno... Čo to mám ja? To fuj, to čo má za kartónové nohavice? Počkaj, to máš pravdu, kartónové nohavice. To čo je? My mali zakázať používať kartónové A toto nohavice. čo sú za ústa? No dobre, tak idem ju nakresliť. Takto. Áno, ona má odporné nohavice. No veď. A tieto... Čím sa viac na to pozriem, čím je to horšie. Však to je odporné. To kto môže vymyslieť také niečo? Vieš čo, skúsme si login, že to opravíme, všetko. Dobre, ja už kreslím a moje nevyzerá na zahodenie. New layer. Počkaj, veď toto je tak. No okej, idem vlasy robiť. Kriste! Ja som si iba teraz všimol, že aké ťažké tie vlasy budú. To
sa nedá, to je hardcore. To je polkat a ešte nejaká... A to je polkat a ešte hovno na tom je hore. Kámo, toto čo je? Toto je polkat a ešte hovno tam je hore. Tak? Ja teraz kreslím tie vlasy, lebo ja ragenem, kámo, ja normálne ragenem. Toto sa nedá, kámo. To si zistil iba teraz? Ja nie, tie vlasy samé, to sa normálne akože nedá urobiť pekne celkom. Veď, to je strašne ťažké. Ja som zvedavý, ako to robí ten s tým perom. On podľa mňa si lokne úplne. Veď? Že bude tryhardiť tak dobre, že to bude insane. Alebo ju urobí len vyzerať pekne. Hej. Tomu má vyzerať zatiaľ ako chlap. Nie, ja už musím... Kamil, ja už musím končiť. Čo? A počkaj, ešte môžeš zostať 2 minúty, aby som videl tvoje kresby. Kamil, ja si to pošlem, ja si to screenshotnem, lebo ja mám zatiaľ strašne pekné. OK. Ja ti to pošlem. Tak čau. Tak čau. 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 OK. To je také ťažké, kámo. Keby ste vyskúšali toto kresliť so myškou, to ja vám neviem povedať, aké ťažké toto je. Toto je normálne insane. Jedine, čo som vedel pekne nakresliť, akože, sú tie ústa. Ale... Sú fuj. Aj tak. Abo vieš, čo fajn, akože nie sú vôbec fuj, ale... To neviem povedať. To je normálne démon. To je ťažké. To vyskúšajte nakresliť. Ja vám hovorím, toto je strašné bolesť. Čistá bolesť. Vám hovorím. My God. Ináč ja strašne neznášam o tejto hre, že to preženie všetko treba platiť. Celý nakreslený to ide. To musím si všetko znova. Lordy. Akože ústa, ty koky, super. Ja viem veľmi pekne kresliť ústa. Hlavne dievčenské. Ja neviem, skade som to prišiel na to, ale ja vždycky nejakú randomnú pózu moje ruky urobia, ja nechápem. To je normálne, lebo podľa mňa to je kvôli tomu, že toľko veľa keď som sa to vyskúšal, tak toľko veľa krát som to kreslil. Kresle, pani trošku. To je škaredé. To neviem. To je škaredé. Ja som si úplne lokol ale aj tak. To nevieš nakresliť normálne za 5 minút. Toto je prečo to je pro servery sú lepšie. Dúfam, že to nie by som išiel. Popa Elisa. Ty koky. Ok, ja už budem končiť o chvíľu. Nezdazik. Čo? Nechápem. Ok. Akož... To čo je, kámo? 2 hviezdičky. Keby boli ľahšie avatary, alebo viac času, tak to by bolo také dobré. Ja chcem tak veľmi byť na
toto pro servery, to by bolo také dobré. To vám neviem povedať. To je také ťažké so myškou hrať. Toto čo je? Každý toto len nakreslil, aj ja, kámo. Stále, že ako Adam. Toto je moje. Oni sú naštvatí, kámo. Im sa to nepáči. A som že ako Adamové vyzerá. Je prvé miesto. A prečo OK, ten... Už chápem, ten Galaxy, on používa alt accounty. Akože moje vôbec není zlé. Vôbec. Ale akože ani tamto. No akože tie ústa to úplne vynožia. Tu keby ste videli, ako vy normálne kreslíš, to by ste vypadli. Ja som veľmi dobrý vo normálne kreslenie. Shut up. Shut up! Shut up! Čo? To nefunguje, počkaj. Shut up! Shut up! Nie. Kokosa, prečo neviem byť? Viete čo? Ja rejžujem. Bye bye. Čaute. OK? Uvidíme sa. Neviem kedy. Ale nakreslím len toto. Pozrite, profícke. Dovidenia. Čaute.